Táto, už? Aha. To chobotnica sa vznáša vo vzduchu, pretože je to taký bug. To sa dá. Vyskytuje sa to veľmi málo, ale je to možné. No a do tohto videa nehovorí hráč Veverička 305, ale hráč tam, pretože Veveričku 305 není počuť. No a hráč tam teraz stavia prístav. Matúš? Ešte funguje to video, teda ide. Už to stopni. Čo? Čo mám povedať, Matúš?